Môžem si jesť aspoň tretie sozy, alebo ma tu tak budú všetci natáčať. Takto si to drbneš, keď zavoláš dve kamarátky z internátu. To cesto je vnútri surové. Pozri. Toto... To je zdech. To vyzerá ako tvár. Pozrite, no má to oko. Prisahám. Ale úplne. Je teraz to nechcem zjesť. Cezar na mňa prehovoril, keď som sa na neho kúkla. Da, ty si kto? Také oči málo na mňa sa pozeralo. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.